Poďte všetci znamenie Býka, toto je váš výklad pre vás na december 2023. Ja dúfam, že sa máte dobre a že všetko je v poriadku a december si užívate a užijete ďalej, pretože to je môj obľúbený. Sviatok Vianoce sú nádherné na taký pokoj a na všetky problémy ako preč, hej, že ďalej už sa nestaráme, čo bude, pretože sú Vianoce. Ale tak uvidíme, čo bude ďalej. Máme kavičku pripravenú. A ideme na to. Ideme sa pozrieť na december 2023 pre znamenie Býka. Anjeli, archanjeli, duchovní sprevádzcovia, znamenie Býka. A december 2023, čo môžu očakávať. Znamenie Býka, čo môžu očakávať. Znamenie Býka, december 2023. Disaster. Strategia, plánovanie. Prediction, akože pre, jak sa to povie, že vopred hovoríte, že čo bude, ako sa to povie, neviem ani. Tak, viazanosť, rozvrh, a my tu máme aj kartu vízia, ale a vízia alebo inšpirácia, idea, že proste na niečo príde a zapálí vám to, že áno, toto je to. Loneliness, sklamanie, Three of Swords karta, ako keby sklamanie, izolácia. Tá Hermit karta mi pripomína. Váhanie. Niečím budete váhať v decembri, rozhodovať sa, budete veľmi nerozhodní, nevedieť si vybrať starosti s tým, áno. Ale potom k vám prichádza to idea, to také zablikanie, že toto je to správne. Hej? Takže nerobte si starosti, ale to, čo vám chcú poradiť v decembri, alebo čo vám chcú, tak to budete povedať, že mali by ste, tak je to urobiť si rozvrh, urobiť si plán. Niekto si píše, áno, plánuje si, že robí potom tik, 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 že toto som spravil, tamto som spravil, tamto ešte treba, tamto, toto, ej. Niekto robí takéto veci. Ja to nerobím, pretože na to nemám čas. Ale niekto je taký, že si píše ten, viete, ten plánovač. Mali by ste robiť si stratégiu, naplánovať si všetko, urobiť si rozvrh, organizácia, áno. Ak máte problém, že stále niečo nestíhate, alebo máte problém, že neviete, čo ďalej už robiť, urobte si plán. Urobte si plán, urobte si stratégiu, naplánujte, organizujte, manažujte, áno, svoj život, svoje pracovné veci, deti, rodinu, všetko. Urobte si takýto plánovač. Neviem, čo znamená presne to viazanosť, možno ste viazaní kontraktom, nejakou zmluvou, alebo v decembri k vám príde tá zmluva a vy budete rozmýšľať, áno, nie, čo urobiť, urobiť to, neurobiť to, áno. Ste izolovaní, ste sklamaní. Môže byť, že budete sklamaní, alebo to z tej zmluvy, z toho kontraktu, z toho viazaného. Môže by to vyzerať, ako keby ste sa chceli odstrihnúť od niekoho, alebo niečoho, ísť preč. Áno, dáme si to objasniť. Vyjasnite mi kartu Loneliness, prosím vás, pre znamenie Býka. Loneliness. Sľub. Potvrdenie. Samoty, osamelosti, izolácie, sklamaniu. Niekto vám niečo sľúbil a nedodržal, ten kontrakt nebol dodržaný.
Ach jo. A bola to pasca. Taký trik. Ale ponaučili ste sa z toho, alebo sa ponaučíte z toho a vezmete si z toho lekciu. Je to pre vás experience. Viete, čo to znamená? Experience to je, že skúsenosť. Že už máte s tým skúsenosť a už sa nedáte. Hej? Tak to treba robiť. Tak to treba robiť so všetkým. To, čo sa vám stalo v minulosti, vziať si z toho tú skúsenosť a nechať to ísť. Ano, ponaučila som sa. Už viem, že nikdy v živote tebe veriť nebudem, tebe veriť nebudem. Toto robiť už nebudem, tam už nepôjdem. Hej? Už viete. Bola to pasca? Dali ste sa nachytať? To je jedno, o čom teraz hovorím. Či teraz hovorím o milostných vzťahoch, či hovorím o rodine, či hovorím o priateľstve. A proste niekto vás oklamal. Seven of Swords, karta, niekto vás oklamal, niekto vás dal do pasce. Neviete sa z toho vymotať, pretože už je tam možno aj kontrakt. Nejaká viazanosť tam k tomu je. Neviete sa z toho vymotať, rozmýšľať. Ale vy dostanete idea, no. Vám sa rozsvieti v hlave, hej? Takže ten rozvrh pre vás tam bude, čo ďalej pre znamenie býka. Máme kompromis a daydreaming. Predstavujte si. Jednoznačne predstavujte si, po čom túžite, čo chcete dosiahnuť, ako to má vyzerať. Áno. A niekde budete musieť asi reconciliation. Návrat. Agreement. Súhlas. Ste ponaučení. Poriadne si premyslite tento kontrakt, aby aj k vám prišiel naspäť niečím, čím budete súhlasiť v decembri. Dávajte si pozor, áno. Momentálne sa berie, sú Vianoce na darčeky, peniaze, hej, požičky a takéto veci. Dávajte si pozor na to veľmi. Pretože potom sa môže stať, že nebudete mať z čoho splácať, môžu sa stať hociaké, preto ja nemám nič. Preto sa toho veľmi bojím. Hej, bojím sa požičiek, bojím sa toho, že nedokážem to potom zaplatiť, ja mám z toho traumu, ano, že nebudem môcť zaplatiť. Preto ja nič neberem, ani vysávač, alebo ani pračku, ani nič nemám na splátky. Pretože sa bojím, že proste, keď nemám dobrý vysávač, to radšej metlov zmytam. Ale nezoberiem vysávač na splátky, alebo tak, pretože sa bojím. A takisto... Ako povedala Giska Oňová vo Svokre, prikrývaj sa takou perinou, na akú máš. Takže dávajte si pozor. Áno, nekupovať si, ja neviem, brať požičky pre Vianoce, lebo ako, dávajte si pozor. Alebo niekto iný vám niečo sľubí, hej, to bude taká dobrá ponuka, nič sa ne... Dávajte si pozor. Na čo si majú dávať pozor ešte? Dáme ešte raz a uvidíme, či to vypadne, že na čo si máte dávať pozor. Povedzte mi, anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, archanjel Michael, Boh, vesmír, stroj, na čo si majú dávať pozor bici? Znova váhanie na spodku. Ale to, čo ma prekvapuje, je obrady a na šťastie. Že máte si dávať pozor na magiu, na magické, neviem komu to hovorím, bici, ale pri vás mi to stále vychádza, to čarodejníctvo a takéto veci. Máte si dávať pozor na magiu, na ceremoniál, také, že by ste si privolali peniaze, aby ste si privolali to, lebo na to treba dávať pozor, áno. Moje ďalšie video bici bude o čarovaní, o takýchto veciach, takže nezabudnite si pozrieť, ak toto. Tam čaká disaster. Toto ma zaujalo, pretože toto vyšlo vám na začiatku. Disaster je to katastrofa. Prežijete katastrofu. Nepodmienečná láska, čistota. Dieťatko, spomienky na to, stále vytrvávate v spomienkach na to. Asi sa vám niečo stalo s dieťaťom, alebo niečo sa vám stalo,
tehotný sa potrat možno a stále toto myslím. Tak mám taký pocit, že toto všetko je minulo. Sľub a to všetko, overhelmy, áno, máte to v hlave, veľmi na tom. Bici, ja mám pocit, že toto je minulosť, toto už nie je teraz. Že toto ste si už vy všetko prežili. Že vy z nejakého dôvodu stále na to myslíte. Stále si to v hlave preberáte. Stále dookola. Pretože proste neviete. Vy to neviete sa s tým zmieriť. Potrebujete liečenie, mám taký problém. Mám taký no, pocit. Sa pozrieme ďalej a uvidíme, či to potvrdí. Povedzte mi viac. Anjel, Jarchanjel, Duchovný sprievodcov, Jarchanjel, Majko, Bohlesný stroj, prosím vás po znamenie píka na december 2023. Čo ich čaká? Čo čakať môžu? Môžu čakať. Feeling alone, no. Prosím vás, vysvetlite mi toto tu, hej? Prosím. Feeling alone. Karta Hermit, mám tu takú veľkú silu. Oh, Jesus. Objasnite mi kartu Feeling alone, lebo tam dva karty vyšli pocit samoty. Prečo? Láska. Seven of Swords. I'm told you. Pocit, karty, Seven of Swords. Nejaká zrada. Nejaký podvod, čo sa týka vašej lásky, vašeho vzťahu, vzťahovým. Vy sa stále zaoberáte minulosťou, nedokážete nechať ísť minulosť, lenže vy to urobíte. I'm happy now. V decembri sa pohnete do nového roku, sa z toho dostanete triovanc posun. Posun dopredu, sťahovanie, buď fyzické, alebo odchádzanie od minulosti, pretože tu je Ten of Swords Reverse, Six of Cups, Seven of Pentacles. Všetko toto negatíva, toto všetko, idete od toho preč, takže OK. Takže aj pocit samoty zmizne. Ano. Ďalej tu máme očakávanie. Stop, prestaňte očakávať veci. Máte prestať očakávať veci. But how? Víš, želanie, vaše tie, čo ste si želali, budete vedieť ráno. Astrálne cestovanie, zažitok astrálny a ráno budete vedieť. Takže budete aj vy mať, už to sú 4 znamenia, komu ukázalo silný spirituálny zažitok, ktorý vám ako keby ukázal cestu, čo máte robiť ďalej. Hej? Už štvrtému znameniu. Prestaňte očakávať, áno, nechajte to plávať, toto musíte spraviť. Ináč nevidím možnosť. Musíte prestať očakávať veci, lebo toto vás trápi potom. Máte ešte horšie, pretože vy ste zažili niečo veľmi ťažké. Zradu od milovaného človeka, možno nejaké strata niekoho, niečo, hej. Úplne dno a nerobí vám dobre mysleť na minulosť, nedobre vám to robí. Opakujete si stále dookola. Byci, znamenie byka. Zrada lásky je veľmi ťažko, treba vám liečiť to. Čo ešte pre znamenie byka a december 2023? Vždy, keď sa stane niečo také, veľmi ťažké, kedy už nevieme, ako ďalej, áno, prejsť,
a máte problém s týmto, tak strácate vieru. Vždy to tak je. A to u každého, to nielen u vás. Stráca sa viera. Oni vám však hovoria, nestrácajte vieru. Pozitívne myslíte. Pozitívne myslenie. Kontrolujte svoje myšlenky. Počúvajte svoj vnútorný hlas. Tam niekde je taký malý človečik, ktorý vám hovorí, nemyslí na to, už to nechaj ísť. Áno, posun sa dopredu, to áno. Anjeli vám hovoria dnes, nechajte ísť toxických ľudí a vzťahy. Toxické vzťahy. Ste o mnoho lepší sami. Než v takejto neveľmi ľudskej situácii, akože radšej byť same, alebo pocit samoty, samelosť, radšej byť sami, než s takými ľuďmi, ktorí vám ubližujú, ktorí sú toxickí. No, toto vám chcú povedať. Počúvajte sami sebe, verte, majte vieru, majte nádej, autorita, to si necháme, toto, sila, a áno. Objasnite mi kartu autorita pre bykov. Robte svoju prácu. Myslíte na to a budem bojovať. Takže myslíte na to, že budete bojovať. A ten boj je o vás. Je to boj o vaš mier vo vás. A bojovať o to, že by ste boli v pohode, aby ste sa cítili dobre, aby ste už zabudli na minulosť, aby ste už neriešili minulosť, ponaučili sa a odišli z tohto preč. Takže ja mám pocit, že vy počúvnete a odídete od toho preč. Six of Swords, mám teraz energiu. Six of Swords. Ach, ľudia moji drahí. Minulosť je minulosť, už to nezmeníte. A všetko zlo, všetko to, čo vám kto povedal, čo sa vám stalo, sa stalo. Už sa neodstane. Nechajte to plávať, nechajte to ísť, venujte sa sami sebe. Vy, ktorí sa venujete magii, skúste teraz v decembri nerobiť na rituály. Dávajte si, aj keď budete robiť, dávajte si pozor, aby sa vám niečo nestalo, aby ste nezavolali nejakého ducha, alebo čo, čo vám bude robiť zle. Proste venujte sa sebe a radšej byť sami, verte mi, než s niekým toxickým, ktorý vám ničí život a ktorý vám ešte ťažšie robí. To vám chcú povedať. Áno, takže takto. No a ja sa teším na vás na budúce, už čo skoro, takže nezabudnite si pozrieť a budeme sa venovať práve tomuto. Každému vám zvlášť, ako každému znameniu, ktoré čo vyšlo, budeme pokračovať ďalej, ako sa to vyvíja u vás. Takže ak ste noví, nezabudnite dať odber, aby vám neušlo takéto video. Majte sa pekne a my sa už uvidíme čoskoro. Pa!